Fico kritizoval progresívne a liberálne ideológie. Šimečka a Gröling to neuniesli. Žiadosť o ospravedlnenie. Predseda opozičného progresívneho Slovenska PS Michal Šimečka vyzval premiéra Roberta Fica, aby prestal urážať 100 tisíce voličov, ktorí si vo voľbách vybrali myšlienky slobody, rovnosti a lepšej budúcnosti pre našu vlast. Ujedol to na sociálnej sieti v reakcii na prejav Fica počas piatkového podujatia na Bratislavskom devíne. Fico kritizoval progresívne a liberálne ideológie. Hovoril o potrebe postavenia silnej hrádze voči ním. Citujem. Premier Fico vo svojom prvom verejnom vystúpení po atentáte prirovnal liberalizmus a progresivizmus k rakovine. Takto asi vyzerá ten povestný zmier v jeho podaní. Dovolím si ho vyzvať, aby prestal úražať 100 tisíc voličov a voličiek na Slovensku, ktorí si vo voľbách vybrali myšlienky slobody, rovnosti a lepšej budúcnosti pre našu vlast, napísal Šimečka. Šéf PS pripomenul, že ak by sa Fico týmto hodnotami riadil počas svojej politickej dráhy, žilo by sa dne všetkým ľuďom na Slovensku výrazne lepšie. Fico vystúpil v piatok prvýkrát od atentátu na verejnosť. Na pojdujate hrade Devín v Bratislave počas celonárodných oslav výročia príchodu svätého Cyrila a metóda na naše územie mal príhovor. Okrem iného v ňom hovoril aj o potrebe spoločne postaviť obrovskú hrádzu v úvozovkách nezmyselným progresívnym a liberálnym ideológiám, ktoré sa šíria ako rakovina. A v rámci obrany voči týmto ideológiám bude možno podľa jeho slov potrebné nájsť politickú zhodu na úpravu ústavy Slovenskej republiky. Greling, premiér, zneužil sviatok na šírenie nenávisti a byčovanie emócií. Premiér Robert Fico zneužil sviatok Sveta... Cyrila a Metóda na šírenie nenávisti a byčovanie emócií. Predseda opozičnej strany SAS Branislav Greling to uviedol v reakcii na prejav Fica počas piatkového podujatia na Bratislavskom hrade Devín. Predseda vlády kritizoval progresívne a liberálne ideológie. Hovoril o potrebe postavenia silnej hráče voči ním. Citujem. Robert Fico mal včera slávnostný prejav. Bohužiaľ, neprekvapil. Zneužil sviatok na šírenie nenávisti a byčovanie emócií. Najhlbším dnom prejavu bolo, keď liberalizmus, teda slobodu, prirovnal k rakovine. V podstate tak vyhlásil vojnu demokracie a slobode, súťaži myšlienok a hodnot, zdôraznil Greling. Šéf liberálov poukázal na to, že myšlienkové slobody a liberalizmus na Slovensku vyznáva mnoho voličov, ktorý bude stále obhajovať. Citujem, nie je to rakovina, naopak, po štyroch vašich vládach odchádzajú z desiatky tisíc Slovakov práve do liberálnych krajín za lepším životom. Rakovinou nie je žiadny liberalizmus. Rakovinou je politika nenávisti a korupcie, ktorá po 12 rokov priniesla Slovensku úpadok. Podotkol. Vláda by sa podľa jeho slov mala sústrediť na zlepšenie života občanov.